Ja by som aj nestrihoval. Ja by som proste len tancoval, ty kokot. Čau chalani, priatelia, vítajte. Vítajte! Ukáž aký? Hento? Toto, ale že tady to majú v bordovej farbe a vypadá celkom dobre. To je veľké. To je takáto látka, kámo. To je veľké na Ty tú nadále. látku, vieš, ako to je dobré? Ale veľké to je pre nás tí jebnutí, veď my potrebujeme S-ko. Ale nepotrebujem obťahnuté kokotiny, ja S-ko potrebujeme. Ja som z toho vyrástal, kámo. S-ko. Ja som spokojný, vieš, keď si lahnem pod lavičku a... Počíku a... Viem, že bez závodník Maťo to nedá. Magnetáre, dík za Sabin, máme sa z láskou reskalere z lav. Neviem, čo mám napísať, aby to chcem. Tak zober. Tak zober, no a? 9,90. Teplo tu máš jak kokot zas. Si priebali, zas tu gúriš, Čo že? ti jebe teplo? Však mám sveter, ty kokot. A ja nemám, zas tu grilluješ, ty kokot. Zas je tu proste ona. Ukáž? Saunisko. Ty kokot, počkaj, to je celkom halus. Tak ja ti otvorím, ty kokotko. Je tu teplo? No máte počúvať, za chvíľku ti odpočítam hodinku. Tu nepotrebujeme hodinku. Máte- Hodinka ideš do piče. 30 minút? Chceš ako upraviť stávku? No tak daj hodinku, je to jedno. Daj hodinku a ideš do piče. Ale to ako ja za pol hodinku to chytím. To sa nebáme. Máte. Ja som aj maskače si doniesol, nevidíš? Ja som rybár a kokot. Ale chýba ti do piče nejaká čapica. Ale neboj sa. Si ty možno Chlapec, ľudia neboj sa nič. To nie je hen takú čapicu, to rybári nosia. Ty si kokot s To touto? nosia rybári. S touto by si išiel jak pila. Alebo sem to. Ja v čapici, ty kokot! Dobrá je. Dobrá je. Mikrák už máš, či nemáš? Jedne takto. Čo? Mikrák už máš, či Všetko nemáš? je? Ne? Čo ti jebe? Len bledý som a suchý ešte, to treba spraviť a bude to fajn. To je takej farby, ako máš tú mikinu odo Ukáž? mňa. Táto je peknejšia farba. Toto sa ti páči? Nie, tá biela bola Nie, peknejšia, že? také červené, toto To je na biele piču. skôr. Napíšeme jej to biele. No, toto je akési bordové. No. Sekundu stream, sa vám venujem. Možno. Vlastne Maťo sa vám dneska venuje. Ale, A ja vieš čo vám ukážem, ako spravím? dajú ryby. Vieš čo spravím? Ja minimálne... Dal som ti host? 300 ľudí proste hneď. Môže byť. Aha, kurva. A... Neskáču ty priebaný ešte. Ja už sa rozcvičujem. Maťo, ty dosvičíš za chvíľočku, starý. Ti hovorím za chvíľočku končí. Ja ti minimalizujem chat, ty sa nebudeš baviť s ľuďmi, budeš sa ich snažiť zabaviť iba svojim darom reči. Nepotrebujem chat. Nepotrebuješ chat a ti hovorím, že budeš mať hodinu na to, aby si vyhral, ty kokot. Nepotrebujem chat na to. Ľudia, povedzte mi, čo je toto, sleduje to, hej? Čo je, kurva? Domáca skupina a sleduje to. No sa to nedá vymazať, aha. Ani mne to nejde, čo to je za pičovinu? Čo to A je ja za to tam mám, ty vyjebaný? kokot. A ja to mám, ty A na kokot. tomto monitore, ty kokot. A nedá sa mi to dať preč, to je rakovina, kokot, No. to je rakovina. Dívaj sa s To tým nedá dať, pohľadom, aha, aha, to sú aha. nové bunky, to je Dívaj sa, rakovina. dívaj sa, aha. A nejde to Vidíš? ani otvoriť, nič to nejde to vymazať. Čo to je za kokotinu? A ja to tam mám. Ja neviem, To čo je to? piče, hen takú gulku zelenú, ty kokot. Čo to kurva ľudia? Čo to je za pičovinu ľudia, povedzte mi to. Daj obnoviť na ploche. Čo? Okay. Kto to povedal? Dám mu voda za to. Kto mi to poradil? No, daj mu voda, ti jebe. To bola taká náhoda. To je- To si typol jak kokot. OK. Rybruby. No, máme to. Ono to normálne zmizlo, chápeš to? Dobre, ja by som mu dal moda proste. Dáme mu ráno, čo ideš na to, Maťo? No, sa mi to dám. Ja si tam... Hral som Hyde na... Že ja budú sa koľko ich to napísal. To sú kurvy jebané, no. A on to napísal normálne aj onej, moderátor, chápeš? Že ja. Tu mám to, ty kokot, no. Čo to je? Však to na tie dane skurvené, takéto pičoviny a si predstav, že... Čo? No, pozri sa, aký to papier. Pozri sa, aký to je To skurvený ti papier. prišlo poštou normálne? Nie, jebe ti, to som dal v PDF dal segre, mi to vytlačí. Taký shit skurvený. Chlapci, ale ak si prišiel, tak ti hovorím, že doteraz mi bola zima, čo to Tu bol, je taký počúvaj. Choď do piče tú čapicu. Prikrytý som bol, naposledy, dokedy si neprišiel, ty som skoro zomrel a si predstav, že ty si došiel a normálne mi je horko ako kot. Ty vyžaduješ, ty máš teplotu ako kot, no? 70 stupňov. Ja som Je to proste bukvičák, dobrý ľudia, je to človek. Ja som bukvičák. dobrý človek, chápeš? Som mňa ide energia kokot. To sa nebáme. Čo je Len energia. ty máš proste 700 stupňov a to nechápem. Idem to pustiť. Armageddon, pozriem Twitter, kábom. Ukáž mi to. A nesťahujem nič, choď do piče. Jak to? Čo máš stiahovať ako? Vždy, ak pustím s tým priebaný, tak mi to Stiahuje začne pičoviny, stiahovať že? pičoviny, no. A čo tu mám pozrieť, kábo? Čo tu mám pozrieť? Pistácie, No, ty si fakt priebaný. Vyjebaný. Bojoval som s ňou asi 5 minút, dokým som mu nevyťahol. Aha, ty koko tam, aha, už. 99 čo? Centimetrov? To chytil metrovú rybu ten kokot? Tu viem obehnúť. Caprice. Ako to, že stream o 6, iba jedna stávka a idem si to hneď pozrieť.
Fishing Planet 90. Ja som chytil za 3 hodiny jednu rybu mať. Za to Ako hodiny- nie, takú, ktorú... Ty si povedal 200 gramov, či koľko má mať? Nie, ja som povedal, že ak do hodiny chytíš nad 250 gramov rybičku, nad 250 gramov, že máš u mňa dvojitý kebab. Jak to nechytíš, máme od teba dvojitý kebab, okej? Stream ideme na to? Čo to kurva? Není problém. Ružikom halus, nie? By som povedal. Táto webka. Nechápem, prečo mi to tak sa ulietava, pozri sa. Aj mne! A mám tu kokotinu a potom ho mám takúto. Tak to nemôžem mať ani ten ani tu. Čo to sa dá hýbať s tým, ako len chceš. Ja to tam nemám. Ja viem, že s tým ale ja to tam nemám. Ja sa neviem s tým pohnúť. Jak to? Môže byť, ty kokot? Čo ti jebe? Krásne. Krásne. Na profíka, ty kokot, že? Do piče. Stream. A ľudia, jak sa to povie? Čo tu hrá, ty ticho? Zvím. Nie, ja som, ľudia, není chat, dobre? Vypol som chat, nech Maťo nemá chat, takže ideme sa len zahrať, ja budem stopnúť. Je 18.04, do 19. máš čas, o 19. idem hrať ja. Takže, vydrž. Som Hodím level ťa 3? sem, Som level 3? ideš za mňa si hrať, ako chceš, už tam budeš mať rozhraté vecičky, dobre? Á! Takže za kľúč. Traveling? To čo znamená? Ideme ako cestu? Ľudia, je to bežne tu bohužiaľ, nechcem, aby sa mu radili pičoviny, ako mne, vieš. Takže tu si vybereš, či chceš ísť sem, tuto je, vieš, pozri si lokalitu, buď takto, hej? To už nechaj na mňa, ja sa tomu rozumiem. Dobre. Ja viem proste, jak sa chytajú Ja je ryby. to bez tu. Ja viem proste, jak sa chytajú ryby. To nič. Tu kávu asi daj do piče. Káva to asi nemusí byť. Ja viem, jak sa chytajú ryby. No ježiš. Máš čo za Ja si senzitívu? pustím chat na telefóne ľudia, dobre? Si tu máš veľkou melou. Toto je dobré, vyber mi hu. Toto? Go fishing? Toto je dobré ako kot. No jasne, toto čo vzadu je, to žlté. Nič. Ja si reči, že video menšie, že všetko nastavím podľa teba. Aby No sa aby neboli to výhovorky, vieš? necháš. Nič, obzrieme to. Dobre, tu ideme. Počkaj, ja som chat, ty kokot. Tu ideme asi. Tuto sa mi to ľúbi. Ne? No, tuto je to také Tak pekné. vieš sa normálne. Áno? Púci kapo. Čo to je kurva taká vesnicu? Tak púka celkom, že? To by som nemohol mať, tak napísať na stroj, ty Púci nikto sa mi písací stroj to má kokot, to by som asi... A počkaj, kde mám udicu? A ja... Ježiš. No a dívaj sa, tu máš inventár, hej? Toto je tvoja udica. No. A vybereš si návnady, pičoviny, háčiky a návnady. Na čo chceš? Toto je chleba? No, A toto je čo? Cheese, sír. sír. A toto? To sú To sú nejaké nejaké guličky. guličky, nejaké mesové asi, alebo ja neviem. aké. Aha. Pet food? No to je Re- granule, alebo nejaká taká pičovina. Na guličky ideme. Na guličky. No jak to Tak chytím? ju musíš chytiť a hodiť ju tam. No. Na sír chytať, čo som koko, čo idem myši chytať? Priebaný, to čo si tu mal nastavené. Vidím, že si není ryba. Dávaj. A toto je čo? To sú háčiky, vidíš, tu máš size 4, 10, 6, 8. Však najväčší mi ideme žraloka chytiť, osmička je šťastné číslo. Počkaj. On sa zmenil už, no. Necháme osmičku. Dobre. Tak to, A a už asi toto nič. čo? Toto nejde upraviť? Á! To je ponor. Jebe! Však ja som rybár jak kokot. Necháme 1,83 m. Ne? No, to je moja výška. Ideme to nastaviť, bude 82. Dobre, a teraz čo? Neviem. Späť. Escape, alebo iné i. No a sme tam. OK. No a teraz nám dáš sa k vode. A máme čižmy? A keď dáš takto F11, Tak ho nahodí. tak nie, hodíš ju a už iba ty kam zvihni to trošku, vyšou, no. A kam, keď podržíš túto pičovinu, tlačítko ľavé, No. tak tu ti sila hodu. A hodíš to podľa toho do ďalky, vieš? To robí! Oho! Dobre. Ty kokot, jak sa nalakal, že proste... No a čo... A Do 19 má čas. čím tak to robím? No, keď ti pôjde rybička, keď ti bude chytať rybička, plaváčik, Aha! tak chytíš pravým tlačítkom sekneš a držíš ľavé tlačítkom začneš navíjať. Aha! Ty kokot, tak to je to... To nič, v pohode, čakáme. Nič čakáme, ja si myslím, že je to dobré nahodené ako teraz. Ľudia, Maťo nemá chat, dobre, tak nemusíte písať pičoviny. No teraz nemusíte ani písať, teraz je to dobré. Teraz je to dobré. A hen to je čo 6,66 m, ako tam tak v piči mám ten padák? Či čo to je? Kde? No hen to 5, títo čísla priebané napravo, je čo? Že 5 metrov od teba, že to je. Jaj. A je 5 hodín ráno, tak vieš. Tu kde vidíš? 5,05? To ešte aj čas tam. Ježiš, to je kokot. nahlas, kamarát, odplašíš rybičky. Pšt, ticho buď, nevyprávaj mi tu kokot, my sa tu nemôžeme vyprávať. Tu musí byť pokoj a kokot. No čo ako Ľudia, to ryba? pre tých, ktorí nevedia, o čo ide, tak som sa s Maťom včera vstavil, že do hodiny nechytí rybu nad 250 gramov. Dobre? Priebaný, ale... Odvojitý kebab. A povedal mi, že on je rybár, jeho dedo bol rybár a že proste chytí žraloka na prvýkrát. Tak som mu povedal, že rovno prejebal, chápeš? Ticho buď, Ja som jakú stoličku, ty kokot.
Ja už sa potím Ja to ako chcem hlavne, sedieť. vieš, lebo Ja proste sa láhnuť asi, ale neviem. idem chytať... Ja tu budem stať jak piča. Nič, hodíme tam ešte raz, mám ho v piči. Tu čo? A to hen to... Hoď to tam ešte raz, ty priebanec. Jak to tam Máš hodím? Namieríš, kam chceš? Tu? Kam A teraz chceš, čo? kam chceš hodiť? F11? Nie, a drž ľavé tlačítko teraz. Ľavej. Jak silno. Joj, no toto je ono! Toto je ono? Toto je ono! Piče 11 metrov tu je. Menšiu hĺbku nechceš? To kde vidím? No tak to je v tom ičku, jak si nastavoval henda. Toto je dobré. Tak to je dobré? OK. A mám tam hone, hej? Toto tu je tá nálnada moja. Hej, to sú Dobre, buličky. dobre, Máš dobre, buličky a dobre. osmičku hák. Super, no však to je pohodička. A keď začne utekať plavák, tak Tak, keď máš dobrú situáciu, odhadneš a dáš práve tlačítko, tak zasekneš to rybu, vieš? Háčikom do hrdla. do hrdla, no jasné, to nič, Chápeš? jasné. A ticho, niekde, aha, už rybka, videla si to? Ticho buď, videla si to, ty priebaný? Kúsala do toho, ušla do piče. To kde, tuto vidť hore to ide? No, ale nechala ti tam žrádlo, neboj sa. Tá suka vyjebaná. No. Na moje guličky nešla. Ja som včera bojoval ako s jednou. Tá kurva. 2 hodiny som Však ja som sa smial, ja som to díval, ja som sa tak smial, ty kokot. Ale kokos. A ja som si myslel, že To bolo vyťahneš, akčné. ja som si myslel, že vyťahneš normálne oné. Takúto jebu a ty si vyťahol normálne bagetku, ty kokot. Čakaj, ti hovorím, ja som to Rohlík. popisoval, že keby takto chytím ten silon, tak takto by som omotal tú rybu, vieš? Tak Ja by som okolo nemohol ruky. byť, ja by som nemohol chytovať ryby normálne. Pozri, ako mám košelu, ty koko, jak Darius. Pozri sa, aký mám rukav, čo ti jebe. A neostrihané nechty mám, jebli je. To je vidno, že to je Suchoň dôchodca píše, starý. čau kokot, počúvaj, tvoj brácho tu není. Nie? Ko zdraví kokot, čo mi myslí? Ty si jebnutý. No ide, no. A ty kurva vyjebaná. Práve a ľavé. A ideme. Aj, a máme to. A je kebab tu. Toč. Na 250 gramov musí byť, dobre? Nemusí máš stačí držať. Aha. No, až za rok. Ty kokot. A boj. To si robíš piču ako. To je takzvaná žubrienka. To čo je? Chyť hu, ty prijebaný, natoč hu. To čo ako je, ty To kokot? natočí, ona bojuje ešte, vieš. Prijebaná piča, to čo je za rybu? Ukáž? Koľko to má? 205 gramov, Tu! ty kokot. Na prvýkrát. Ľudia, ticho, ideme na to. Daj release. To bola náhoda jak kokot. Toto je, že šťastie začiatočník. Jem ti to tam, a do piče. To je ono. Chlapci, a ideš do piče. Chlapci, už ma to začalo baviť. Ty kokot, 17 metrov. Dobre. Toto bola náhoda životná, ty kokot, chápeš? Tak ty si dobral aj takúto čiapku? Presne, čo mi chýba, ty kokot. Ty si Presne, čo mi jebnutý. chýba, ty kokot. Teraz si bolo teplo. A sme doma proste, chýbala mi takáto baranica. Som Ty zvedavý. kokot, ale už som to bol tesne, 45 gramov už, lebo bol si v piči. Ježiš, to je krásne. A teraz ticho už. Pekne sme to nahodili, ako kokot. Toto je úplne easy. To je vidieť. Hej, To je úplne som vidieť, že to zvedavý. je dobre ako kokot nahodené. Kokot, ale ešte máš 42 minút, takže pohoda. To nič? Však to je. To ja som chytal len tú piču 10 minút. To je špina. Čo má na tej hlave? Takýto klobúk. Však onu. Rybárčinu. Však som išiel To na sú ryby, hlavo, nie? víš? Však som išiel na ryby. Hej. OK. Kokot, a moju šutovku si nechcel. Ale ja mám piči tvoju Maskáčovú. maskáčovú kokotinu. A ty si dáš ja len nie- takú čo som- kohodinu, koženú podedový, ty kokot, to je normálne hrubé, fuj tebe. Drž hubu, ale veď to je rybárske. Už sa ti ryba. Priebaná svinia, alebo vyprávame, vieš? Nevyprávaj mi tu za ušami, ty kokot, ja som prišiel sám na ryby. No čo ty suka vyjebaná? No, som zvedavý, čo ty pochytáš, ty kokot, asi láhnuť. Niečo takto bude sa to počuť do piče. Koľko to Hej, henta bola pekná. A my sme ho pustili, čo ho mám? pustili. Piča. Stream počujete ma, alebo nepočujete? Isto ťa budú Presne, počuť. prihláš túto správu nahlas, nepošlem ti 10 000 eur na účet. To je kokot, Wow. to je kokot. Dobre. Je ma počuť, hej? OK. Lebo ležím, víš? Dobre. To vidíš, či tu mám takto dať sa? Ja tu mám chat, ja to nepotrebujem vidieť, Maťo. Ja budem vidieť chat, vieš? Takže v pohode. Okay. Oni povedia, ty kokos, že máš OK. žubrienku alebo Hej, no počkaj, keď vyťahne tú kosatku, ty koko, neviem, kde to dáme. Ja som sa neprišiel na Tatre, ja som sa prišiel na motorke. Na babete. Ježišmária. Ako, čo robia tí ryby? Zeru, ako sa máš, prepáč, že som pleb, ale šetrím si na Bayonet Rastcode za 100 eur. Pohoda, kámo. Čakore som schoval u kaderníčky a pýtala sa ma, ako sa má ostrihať. A som povedal, ostrihajte ma na najkrásnejšieho človeka na zemi. A teraz vyzerám jak ty. Koko, ty. Čo ti jebe? Vidíte sa tu pochválu? To si... A to napísala baba si predstav. Aaaa! My sa necháme nakrát ostrihať kvôli Ty mne. koko, dohola, okej. Okej.
Prečo dneska tak skoro kápo? Lebo Maťo prišiel prejebať chytanie rýb. Rozumieš? Ja by som tu bol až za hodinu. Tie guličky ako... Ty kokot. Máš aj slúchatka vraj. Na čo sú mi? Akože mám aj počúvať, hej? Nemôžem mať slúchatka, lebo mám klobúk. Si tam dáš potom ten klobúk na tie slúchatka. Nemôžem mať, lebo mám, a to je na piču. Situácie, Beti. Chlapci, tu je zvuk! OK, vyhrali sme. Ježiš. No okej, to nič. Kápo, ja ležím, ja kúkam chat. Lebo Maťo nemá, ja som mu vypol chat, aby sme mu neradili, jak má chytať, vieš? Povedz, keď budeš mať nejakú rybu, Maťo, pôjdem sa pozrieť. Nemali by sme tu vás vyprávať, lebo toto oni potom... Že reste, jestli chytíte rybu přes kilo, dám sup. Tak počúvať, by som sa musel sadnúť ja, nie Maťo, vieš? Takto ich ojebávať, ty kokot. O 5 ráno, o pol 6. Ježiš. Priebaného oného si mi dal, ty kokot. Dôchodcu, starého, čo si zabudol doma brýle. A si tam nenajebal ty guličky na ten zobak. Čo to je? Tu čo sú za zvuky? Tu je kačica. No. Že... Ale ľudia nebudú mu radiť. On povedal, že je rybár, rozumieš? Takže to, že si vybral niečo, Čo to kurva bolo? niečo, to je proste čisto, neviem. Čo to tu, tuto zelené, keď tu to vyskočí? Chceš? Maťo, Ticho, ticho, ty kokot! Mám žraloka! nemáš, gáš? Ticho buď! Gáš? A je to v piči, asi v piči. A mám kebab. Ty kokot, to je obrovská! Aha. Piča priebaná, vyzerala väčšia. Ticho. Ty kokos, to je macek, jak toto, gáš? Aaaa, do piče! Chytro, háč to ty To kokot. je takzvaná žubrienka, hento. Hento tam To je prie... taký dublinský pleskáč. Ticho, prijedeme to ďaleko. To kde si hodil? Dublinský Koľko pleskáč. metrov? Koľko metrov? Maťo, keby chceš poradiť jednu vec, Čo? dá sa meniť čas na BGTčko si dáš? To mi je na čo? Ja neviem, či chceš v noci chytať alebo ráno. Ja mi môžeme aj v noci chytať, ty priebany. No, tam sú lepšie ryby. No a? Ne? Však oni spia teraz všetky tí dobrí kusky. 14.00 v noci. Dobre. Jaké v noci ty priebany? Však 30 stupníkov! No a ticho už. Už ticho. Ja tak to si ma chcel mať ráno, chodíme na ryby. Teraz si mi povedal, že chceš v noci chytať, najbal si tam 14.00 ty kokot. Počkaj, ja skúsim aj noc, ale teraz necháme 14.00. Oni už chodia z roboty teraz, vieš, tí veľkí sumci. O 14. sa končí v robote, teraz bude premávka a kokot. Ideš chytať sumce. Teraz bude premávka a kokot, ticho. Ah, Chlapci, to bolo tesné, hento jak kokot, ja už som videl, že má proste 2 kg tá svinia. takmer. Len to bola 10 čiarka zle posunutá. Čo to je kurva za silon? To je nejaký malý silon, tenký. To isto si mi dal... Ticho? Hovno, tento som chytal aj ja, chápeš? Isto si... O! A poď! Máme! No, myslím, že už práve nemusíš držať teraz. Stačilo iba, aspoň myslím. Nie, musím. Ticho, bojuja kurva! Maťo, to si chytil žabu, ty kokot. Prosím ťa, teraz je tu veľká jeba. Prosím ťa, ťahaj to ty kokot! Áno? A sme doma. To som zvedavý. A sme doma? Ukáž, to vypadá celkom tak, že... Priebaná! To je dobre. Takmer, Maťo. Podvyživená pičovina. Chlapci moji. Hoď to tam, kmasni to tam dozadu. 16 metrov, okej. Necháme to. Nič, pôjdeme chytať na niečo iné. Pôjdeme chytať na tie, ja viem čo, už viem. Ne? Ešte teraz chytíme kurvu. Teraz chodia z roboty. Odberám, že máš toľko času, že si vôbec nejakú chytil, ty kokot. Koľko je hodín? No ty tu, vieš koľko máš času? Máš ešte 40 minút. Ježišmaria, vyhral som easy. Hej. Ja sa ešte len rozchytávame jak Buffon, vieš, on sa tiež musí rozchytať. Bufonek, čo ty kokot? Buffon? Bývol si chcel povedať. Varánka. Ticho? Dobre. Bufon, ty kokot. Rozchytávam sa jak Buffon, on sa tiež musí rozchytať, aj môj dedo sa musí rozchytať. Starý, presne viem, jak vyzerá, len takú čapicu má, ale má okuliare staré. A už je na dôchodku 9 rokov. A furt chodí na ryby kokot. Čo to je za jazierko, tu je dobre. Ja sem prídem na aute jebať. Na takéto odlahlé, to je jebať kokot. Sem sa nechodí jebávať. Ti hovorím, hen tam za rohom jebu a všetky ryby mi odplašili, to preto. Máš, tak hen tam je to miesto, ty kokot, čo som išiel minulé ja s frajerkou, vieš? A ty si sa trtkal s kamarátom. A ty si hovoril, a To ty... je ten strom. Ja, to je ono, a ty si sa rozfakal, že ty ma podvádzaš. Aha, to je ono, to je vtedy. Tak som ťa spoznal. Aha, to Ty je si nám fajnil vtedy. toho chalana, vieš, nejakého mladého. To je kokot. A hlavne nič. Bože. To je ono do piče. Toto je to miesto, kde sme sa spoznali. Takže tuto je Tu som ono. ťa načapal s tým chlapcom malým.
Čo si bol vonom, keď v Dubnici bola Ibiza, vieš ten klub? No. Tak tam si ho splašil niekde, ty kokot, pri bare. O? Ide? Neviem, čo sa pohlo. No to nič proste. No o 14. je to Čo sa tu deje toto? To sú ľudia, ktorí chytajú ryby tiež, tam kde Prijebaný chytil 0,7? Tam kde ty, no. Kila? Predstav. Jebnutý, kde je? Oni chytajú všetci na 0,5, 4, aha. Ale nechytám žubrienky. Lebo ty si proste rybár, vieš. Niečo je... Áno! To sa čo? Čo sa tak Čo si spravil? Piče pojebané sa to pohlo a kurvu. A nič sa nestalo. Trochu to navinieme. Necháme to na 15 metrov. No, už je na 14. Necháme to tak. Že škoda, že ten chlapec bol ty si kokotko. Presne, Čo? Si povedal? presne tak. Hej? Takže sa priznávaš k homosexualite, ne? Tak ale ty si ma tam ťahal, ty kokotko. Ja hovorím, že čo chceš odo mňa, chlapec? A odtedy sa poznáme. Veľa ľudí sa vám pýta, že ako sme sa poznali s Restom a uvidíte. Práve je to tu. Práve je to tu. Chcel ma vyfajčiť. Ja vám poviem príhodu kľudne. Čakal som takto pri varenie, pozeral som po pičkách. Kúkam, vieš. Minerálku som pil. Tak som sa pokúkal, ale boli tam fakt dobré jeby. To ani nepočúvajte. To už... Ušla mi tá suka, pojebaná. Podľa toho tónu, jak to rozpráva, viete, že to je pičo. Čakal som tam. A vieš, ak vtedy bola, v lete to bolo, som mal tielko, vieš, žili ako kokot. Žili ako kokot som, vieš, biele zuby mal vybielené, vieš, zrovna. August bol. Obrovský som bol, ako keď som sa tam postavil, vieš. Ticho! Aj! A poď. A chlapci, toto je jeba jak kokot. Toto je vidieť, že toto bude ťažké, tá udica sa ohýba. Zastávam, ty kokot. Tá udica sa ohýba jak kokot. Aj, ma oprskala, pozri sa! Toto je klacek! Toto je žralok! Toto je nič. Tu si robíš piču, ako to mi normálne komára dalo, ty kokos. Prijebaný komár! Ty neviem, že to nie je tá istá, čo si vypustil. Prijebaný, ja chytám furt tú istú komára. Ona sa mne robí piču. Tuto to hodíme. OK. Krásne toto bolo, veľmi 17 metrikov, OK. Super. Necháme to takto. Teraz chodia som cez roboty, už je 14 hodín, OK. 14, 19, dobre. Teraz najväčšia premávka, teraz to povedia. Teraz idú? Teraz to povedia. Aha, strike! Neviem čo to je, ale pohode. Že si tým sekol príliš skoro. Aha, prijebané. Tú vodu, ty kokot, aspoň pekný režim môžem doplniť. No a takto sa mali veci, proste som tam stál, nie? Takto som tam bol opretý v tielku, žili ako kokot, vieš, žil na tý opálený, vysolárkovaný. To si jeho sny, že tak by chcel vypadať. Biele zuby, vieš, a som sa tam kúkal nagelovaný, proste fakt fešak, ako kokot som bol, nie? Len som nemal takúto piču na hlave. Som sa tam kúkal a zrazu len vedľa mňa, čo si prišlo, vieš, a pozerám, krpaté, vyholené. O! Sekni, no nice, nenechajú mi povedať príbeh, ty kurvy. Nič. Čo nič? Čo rozprávať, lebo ty si ho už 3-krát pozmenil, ty kokot. No ma nádej príbeh, vieš, to je. Počkaj. Že ho dokážeš proste 3-krát povedať tak. What the fuck? Nič. Piča prijebaná. Ušla mi. Povedz to. Ticho, hodíme to tam. Tielko, opálený žily, Ticho, hodíme to tam. vyperané zuby a čo ešte? Malé plešaté prišlo za tebou, krpaté. Prišlo sem proste, No. nie, on som sa pozrel. A teraz hovorím na Resta, hej, on sa takto tváril, teraz ukážem Resta. Prišiel na mňa, vieš, on bol nižšie odo mňa. A že... Wow, ty si... Takto to dám, nech to vidíte ľudia. Tu bol ten púl, vieš, nech sa na vás pozrieť. No jasné. Prišiel opravo sa a že... To dám do piče. Že... Prišiel a že... Wow, ty si ale pohový. Poď vyfajčím ťa. A ja že... Čo ti zajebalo? A on že... Poď vyfajčím ťa hen tam. A hovorím, čo ti jebe? Ja som Martin, čau, podali sme si ruku. Ale nevyfajčil ma, nenechal som sa. A odtedy potom som hovoril, že môžete ťa zobrať cvičiť, ak chceš. On že ja by som išiel. A tak sme sa spoznali, tak toto prišlo asi nejako. Hej? No. Väčšiu výženie som nikdy nepočul. Nikdy. Vlastne povedať, jak to bolo v skutočnosti. A jak to bolo v skutočnosti? Však pri tej zmrzline. Jak si tam bol akože s frajerkou ohava ako kot. Normálne. Jak žofre vypadala, ty koko normálne na tom trojzubci sa podopierala, aby sa udržala na nohách. A bol si tam hustý a koko si po nej húkal, vieš? Že čo to žere jak prasa. Že jak bulldog, čo žere tú zmrzlinu. No. A som ti povedal, že čo si hustý, ty kokotko, vieš? Že zvyšuje hlas na pekné dievča. Dal som ti na piču. A potom si mi písal na Facebooku, ty kokot. Potom si mi písal na Facebooku, ty kokot, že zaspravedlňuješ. Že tu mám rád. Ty si jebnutý, Kriste, Poseidon mi padala, ty kokot. Ty si kokot, Kriste. Toto je ten skutočný príbeh, ty kokot. Ja už som sa dopotil do piče, už je to zlé. No, aj mne celkom horko. No nič, trochu to potiahneme, tam nič není. Trochu to potiahneme, tam nič není.
Necháme to takto, na 13 metroch. No kokot, ako už si 23 minút chytil si kurvu, akorát mal. Ako pičoviny same chytám, ty kokot. Žubrienky, motýlov a komáre. Dáme to vyššie. A? Necháme to takto, nebudeme sa tam ani dívať. Máš, Maťo, za chvíľočku to dáš. Nebudeme sa tam ani dívať. Fishing to beat a escape. Čo to je escape? Ušla do piče? Priebaná, len okuskáva, hej, moje guličky. Mesové. A! Nie, nič, nie. Len do toho ťukajú proste tým nosom, chápeš? Na sír sa chytá, ako ja nech som neprišiel na potkanov. Oni 1,8 kg rybu chytil, chápeš? To je čo za kokota. Chlapci, ja som sem mal fakt prísť s tým lukom. Na iný, na seba sa sústrediť, kamarátko, lebo ako stávka, rozumieš? Dvojitý kebab, kamo, v hre. OK. Žerej sa, když si kúkal návody pičovinky, 5 si dal 400 gramovú bagetu, 600 gramovú kamarát, ale Maťo ma sám vyzval, rozumieš? Chápeš? Že ja som mu povedal, že Maťo, že po 3 hodinách som chytil kurvu malú a on povedal, že on to dá. Poď, toto je pekná kokot. Že on to dá. Chyť hu priebaný. Čo húpeš, čo je na kolo to Ideme chytať v noci, mám to v piči. O polnoci sa chytá dobre ako kokot. Všetci tu budú jebať, budú tu len také bazvuky. A Maťo, toto to je. Go home? To čo je? Nič, mám piči. Čo sa kurva stalo? Aha. Daj to do piče. Nech to ide do piče. No daj, klikni vedľa toho, ty prijebaný. Daj escape. Escape? Escape. Escape? No a klikni doľava niekam. No. Tu už je tma? Ticho, Máš polnoc, kamarát. ticho. Hen tam dojemni. To len takto nabhodil? Prijebaný je? Ticho teraz. Teraz to bude. Zvedaví na teba, Maťo. Teraz to bude dobre. Teraz to bude dobre. Kamarát. Teraz sme dobre. O! Piča už a len do toho tak ťukla. Hej, a nič. No, nič. Kokono. Ti hovorím, za chvíľu sem prídem ja na aute a budem tu jebať. Hen tam prídem na aute za chvíľu a hen tam budem jebať. Isto to tu bude v tej hre, isto to tu bude. Príde Blíkoch, to je romantika. Á, mesiac! 100% prídem. 100% prídem. Modrý Bavorák teraz. Modrý Bavorák teraz príde. Jakú on chce uplatiť? No, aby si tam ty nevystúpil z toho auta, aby nevideli, že to je pravda. Aby nevideli, že to je pravda proste. Aby nevideli teraz ľudia, že to je pravda, že proste pri tom bare sa to stalo. Ticho. Ježiš. Priebanému chytu lietajú. Čak, ale Maťo, počkaj, ty vieš o tom, že si prehral? Ja. Ty si normálne išiel do pičoviny? Na čo to vždy robíš ty, kokot? Vždy sa tomu stavíš. Ja nechápem, čo ti ide ako teraz. Či ma chceš vykolajiť, že už ti lepí, že vidíš, že proste chytám, že som fakt na one, talentovaný rybár? Proste vidno, že si rybár není, Maťo, chápeš? Pôsobíš obrovský, tak si môžeme dať nejakú oný, ja neviem, nejakú silovú disciplínu. Na bench, vieš, že to dá viac alebo niečo. Počujete toho kokota. Počujete toho kokota. Však môžeme. Ešte počuješ toho kokota. Choď do piče, ty Čo je? prijebana. Nadhoď to tam. Kokot. Chleba prijebaný. To mi nehovorí, že rybár normálne pičuje, že nedáva. Teplo je tu strašné, ty kokot. A fúka. Že rybár nedáva, ty kokot, to je jak v Rybár CSku. nedáva do Jak v piče. CSku. Kurva, 6 metrov od seba, jak chceš dať ďalej, nie? Je to dobré, Ne? je to dobré. To je asi dobre. Ale môže aj doprava pri rákose, alebo tak hádzať. Mhm. Keby chceš Čo tam chce chytať, žaby, ty kokot? žaby, A nechcem žaby chytať. Alebo labuče, alebo... On chytil 3,2 kg tuniaka. Hej? To je dobrý kokot ako. To čo on je, aký... Že keď to chceš hodiť ďalej, tak máš F11. Vieš? Že vtedy to môžeš hodiť ďalej. Hej, tak to ideme skúsiť ďalej. F11, hej? To keď budeš mať ale pri sebe. No. Ty kokot. Oh, 15 metrov, to je pohodička. Tak teraz ticho. To je na tvoj hod švih je to dosť dobré.
Ja keby to mám robiť, tak hen tam ty kokot, chytím ten mesiac a priťahujem mesiac, že? Keby to realita, tak to háčeš, vieš, že tak meter pred. Keby je to realita, tak už je mesiac v piči. By som priťahol mesiac ty kokot s tým háčikom. Keby je to realita, takže opatrne. Čo ti to sem normálne sa nedá... Chápeš, iba kúkam do chatu a nedá sa to prečítať. Ani jedna vec normálna. Tak to tam spamujú? Či to len pičoviny tam píšu? 1, 2, 3, pičoviny, jasné. zapa, message, delete. To sú kokoti. To je neskutočné. Kappa cool, rozumieš? Nič nie je v tom čete. Tu nič nie je v tom čete, ty kokot. Tu sú strašne snobské ryby, oni na chleba nejdú ani kokot. Oni musia mať len mesko. Oni musia mať len mesko. Piče. 1,7, čo oni chodia, kde na to? Baba ti odkazuje, že ak sa pred týždňom na teba tešila a videla tú malú cicinu, že akože hamba, že je ľúto, že to nič nebolo. Neviem, čo ti mám na to povedať, že malú cicinu, keďže mala otraz mozgu. Som to vytasil, ty kokot, dá. Ti hovorím, že padla aj čapica. Jebla si normálne one hlavu o sklo, ty kokot, v aute. Ja lebo to zlakala, že takú malú pičovi, že či to živé vôbec červe nejaký ty kokot. Mala monokel a otraz mozgu susadu, mala rozbitú hlavu, tak asi som jej nenajebal. Fakt, takže... To mi to Čo ti jebe? Mohutný spier. Čo máš, ešte máš 30 minút, ty kokot. Ja som pohodičke, ja sa sústredím. Ja už na to prichádzam. Na ten patent. Proste v nedeľu je obed. Prídi na tresku. Chlapci, ušla tá suka. Svinská. A teraz príde ale. Ja mňa by takto ruky boleli ako kokota. Ja by som to nemohol takto držať, jak primitív. Ty by si to mohol takto držať? Ja by som takto? Takto? Máte, ja ti hovorím, že som včera vyťahol malého žraloka, ty kokot. Takto, on Ty drží si vyťahol ďal piču, rozumieš? Takto. A ten telefonát, čo si mi dal večer, proste... Ja som sa tak smial. Ty si normálne profík. Ty si tam bojoval s tou rybou. Ty si to normálne točil. 8 je moje šťastné číslo. Dobre, necháme to takto. A kto nás mi druh? Ty si tam bojoval s tou rybou. 3/4 na 1, vezmi si. A hĺbka je dobrá, 1,80 m? 2,5. Už máš na 2,5 metra? No. Piče, Dobre, čo? skurvenej. Ja neviem, počkaj. 2,5 metra je v pohode. Nie je to vôbec dajne ten háčený v blate pichnutý. Hlboko jak kokot. 2,5 metra je dosť veľká hĺbka, vieš? Podľa na tie rybičky sa chodia aj dýchať na vzduch von. No nič, máš pravdu. Vyťahni to. Ideme to ponastavovať. Ponastavujeme to. Dávaj, i ty kokot. No, dáme to na 1,80 m. Že máš stačí F13. Na čo? Priebaný. Jak sa pozerá na tú klávesnicu. Priebaný. To je kokot. Držte hubu. Sír, meso. Ja budem najprv CS-ko, ľudia. No toto je na granule, ja idem, oni si pobielili tú hru. Tá hra je vadná kokot, na granule, mám ísť chytať na granule? Ryby? Chytím vlčiaka, mám piči. Chytím vlčiaka, dobre. Ideme na to. 1,80 m akurát a necháme takýto čas. A mrdni to dozadu. Môže aj doprava, aj doľava niekam, vieš? Hrdni to tam. Dávaj. Dobre, ty kokot, ty už normálne si podávať jak na tenise. 16 proste, 16. Vyhrnem si rukávy, lebo teraz to príde. Teraz sa bude ťahať. Čo sa tá voda... Keby tu niekto chodil po tej vode. Že máš drhé rovno prúd, ty kokot. Rovno prúd? Čakaj, ako ho držím? Však ho držím rovno. Čo ti jebe, to je normálne. Ja by som zaspal pri rybačke. Pri rybačke? Pri Ty si... rybačke. Ty zaspávaš pri rybačke, Maťo, nie že pri rybačke. To oni omdlievajú, ty kokot. 2-sekundový Maťo. Oni... Ty kokot! Som sa nalakal! Vyplašil mi ryby, ide do piče. Master, yeah! Čo? Prečítaj, Maťo, prečítaj. Čo to bolo? Počkaj.
Čo? Musíš prečítať, Maťo. Daj to si. Musíš mi povedať, ako, dal sa, keď si tu bol ty, vieš, takže musíš ty. Aha, okej. Dívaj sa. Počkaj. Opatrne s tým, kamarát. Vydržíš, Opatrne, dobre? vydržíš. Nepláš mi môj mužky. Neboj sa, ja hľadám tú hru jebnú. Vlastne, aký tam vlčiaka, ty kokot, ja som tam napichol, ne? Toto prvé, toto meno. Master Svok, yeah! Master Svok, yeah! Veľký pán kamoník za Savin. Nie, dík za Sabin. On môže ísť do piče, máš to u neho. Bude reskal, rezlav, Máš to u Resta. Nie, pičo, ja to mám u teba. Master Svok, yeah! A Puci, dík za Sabin na tebe, kedy si prišiel do Puci 1488. A už ticho, už ma nevyrušuj. OK, aj 3. Oni si tu píšu normálne, oni majú pokaz ako kot. Oni si tu SMS-kujú, chápeš? A ja som tu potichu. Vandrak starý, ty si ma zase dal bezdomovca. Chat spam, yeah! Bombastic 44! Máš to u Resta, ty dá vlastne Resto to má u teba? Nie, ty to máš u Resta. Máš to u nejaká, poďakujem pekne. Máš to u neho. Nemáš za čo zdať, nemáš za čo, veľké dík za Sabin. Počkaj, musím si zavolať, sekunda. Nemusíš utekať, môžeš tu byť. Nie, musím si To zahrám neambíš. Počkaj, kokot. Kokot. Čo si povie? Počuli ste to? Že... áno, Jurko? Že áno, Jurko? Chat. Počúvaj, Maťo, tá stolička horí po tebu. Ja budem ľudia hrať postojačky, dneska to mám piči. Musím čítať na telefón, lebo som nechcel, aby od vás odkúkával taktiky. Dohodnuté? Že ahoj, Jurko? Že Jurko, ten večer platí? Maťko? Maťko? Jurko ti volá. Že isto chcel dať sub Maťovi, len nevie, že to je jeho stream. Pohoď, dá sa refund kábom, to je v pohode. Nič. Jurko, čo chcel Jurko? Ale z roboty ty primitív. Tak viem, že to voláš ako prácu, ale víš. Jebnutý, chápete? Nič. Ty tu je niečo zlé. Tu je niečo zlé. 1,7 kilového mutanta chytila. Jebli. Čo sa stalo? Jaj, kokot. Aha. Zlé je. No nič, ticho. No nič, ideme rázne niečo zmeniť. No ako nič? Čo si tam nejebol, granule, či čo? Granule, na granule nejdu. Nejdu? Oni idú na meso. Ešte počkám minútu. Sú tam aj červíky ináč. Daj mi červíka! Že ty, lebo včera si vybrával, že chceš na červíky No, dať. no? Ježiš, nás sme doma. No nič, mám ešte 20 minút, to je pohodička. Ešte máš 20 minút, no. OK. Tu nejak rýchlejšie ide čas v tejto izbe. Keď dáš školiečkom dole, keď posunieš, tak je tam... Red Worms. Ježiš, a sme doma. Červotočníci. OK. 8, šťastné číslielko. 1,91 je krásne číselko. Posunieme si časík. Tam je o 4. My sme skorí ako kot, o 4. sme prišli. Že vyzeráš jak dubák. Dubák? Dobre. Jak smutný hríb. Ticho. Teraz ticho. A hoď. Kmasti to tam, ty primitív. Ježiš, toto bude hody ako 20. Dívaj sa, 20. 18. 18, dobre. Prečo to... 17 metrov si dohodil? 18. Aj vôbec niečo chytíš. Podľa mňa už ani na 200 gramov nechytíš rybu, Maťo. Že proč s tým prútem tak hádže? To chytne... Čo tam kúkaš ty kokotko? To chytnem kurvu, co? My tam podajú, my tam píšu kurvy a ty si to prečítať. Kurvy ti tam píšu? No, Jasné, že. vieš koľko? No jasné, že ty kokotko. Ty si teplý. Že vraj nemáš tak hádať s tým prútom. A akože nemám tak ďaleko hádzať, či čo s ním? Ja som to nepochopil, kábo. Ani ja. Ja som to iba prečítal. Nemám hádzať s prútom, ty si mi dobre poradil. Priebané muchy tu lietajú. Že Maťo vo väznici vytasal tou malou vretení... Čo si to zajebal? Please nevieš písať, ty kokot. Maťo vo väznici vytasal tou mladou vretenicou nejakého emigranta, za to mu volali z roboty, že ten cigán ostal v tom. A Maťo bude mať malého hnusáka. Malého červa.
prosím vás teraz ľudia, teraz mám absolútne nemôžem, teraz vás absolútne ignorujem, prepáčte. Pretože tu ide o moc. Tu ide o moc. Maťo, ty fakt skôr chytíš toho mladého 12-ročného chlapca na diskotéke ako v tejto Čo ti jebe, toto, mňa to motivuje ako takéto reči. Mňa to motivuje, to nič. Mne vždycky hovorili ľudia, že ty aj nezačínaj cvičiť, ty nikdy nebudeš dobrý. Sice nie som dobrý, ale pribral som 30 kg. Čo tam už krneš, kokotko? Nič. Čo? Jen tak natajná, že tam smeješ? Ty tam ani to, čo si pustené, že, kokotko? My tu komunikujeme s rybármi. Naľavo. Čítam to, vieš, čo tu píšu chalani, aké rady. Jung Langerbas. Jung Langerbas? Jung Largembo... Neviem to prečítať, mám to piči. 400 gramov. Prijebaný. Jak môže... Cecilka, neviem, či budú ráne kávy. Asi nebudú, neviem, uvidím. Možno po 24. Jak budú takú 24? A čo ty si mal mať 24, nie? Cez dovolenku budem mať. Kedy máš dovolenku? Asi za pár dní. Ne? Za 3-4 dní, myslím. Takže máš príjemnú 24. No, bude to zaujímavé. Mal si určiť, že by si zohnal účet na Lolko Silver a že za 24 hodín sa dostaneš do Goldu, do Silveru. To by som mohol. Ty To sa dostanem easy. jebe ti. Máťo, Jako je, to lolko je tak pomenené, ty kokot. Máťo, ty by si sa jedine zo Silveru, jediné miesto, kde sa ty môžeš posunúť je bronz, rozumieš? Máťo. Že mi chalanisko písal, ty kokot, že chcel boostnúť. A sme doma! A ideme na to! Ty si mu povedal, že poď ja ťa boostnem a normálne, že ste prejebali. No a poď! Chytili sme čosi na šniclu, či čo to kurva. Tak toto je klacek. A máme to! 2 kila. Toto je klacek. Ošplechala ma piča prijebaná. Počúvaš? Ticho! Motaj. Koľko, ty koľko je to? Vidíš to zacláňa, to nevidím slnko. Ten list normálne z orechu. Obrovská. Z lipy, ten má... Fuck! Najmenšia! Koľko? Prijebaná! 0,173. Ježiš. Dodal sap, nie? Bombastik. To nič, to je on už dal. Nevýskočil. Bombastik 2 mesiace, ďakujeme ti za 2 mesiace. Domáca klobása 3 mesiace, kápo, veľké. Domáca klobása neukazuje to tu. Však asi program to myslel, alebo niečo. Prijebaný program. Domáca klobása Dick Starý, Ruja, Reslam. Domáca klobása. Sap. Ešte mám 20 minút. Ale aj medzi nohami. Konečne pravda. Čo? Konečne môžete úprimný a nevymýšľal si pičoviny. Čo povedali? Že Maťo má červíka nielen na ulici, ale aj medzi nohami. Ja to nechápem. Chlapci moji. Že či ti volá Ilko, sa pýtajú. Kto? Ilko? Ilko. Doktor Ilko ti Ilko. volá, Doktor Ilko mi volal, doktor Tilko mi volal, že proste Maťo, dneska bude dobré počasie, dneska je tam chod chytať. Je 4:40, som stával ako kot a pozri sa. Ešte aj nedela. Že Ježiš, neverím, konečne niekto s dvojmiestnym IQ na tomto streame. To je kokot. Dvojmiestný, ja mám štvorciferné, resto má proste... Ticho. Čo si zajeval? Prijebaný telefón. Máte, ešte by som ti mohol dať, vieš čo, prejsť, ty kokot? Čo by si mohol dať prejsť? Vieš čo, môžeme toto vzdať, ak chceš, a dám ti postaviť jeden most. Jaký most? No most. Ty stavaš mosty? No. Prijebané! Sú sa nalakali jak kokot. To dá mne. Lovu zdal, Maťo, jebni 220 do vody. 220 do vody, vidíš, ale trikár mi napísal, kamuško, keby som mohol, keby taká možnosť bola, tak by som to tam nenajebal, ale vidíš, čo ty, lovu to zdal. aj že hovoríš, že či mám dynamit. Že či nemám dynamit. Aj. Dobre, Aj. nič, ideme nadstaviť one. Ideme zmeniť, rázne ideme zase všetko premeniť, ideme všetko premeniť. Dáme si tam metra a pol je také dobré, červíky môžeme nechať. Dáme tam šesku, šeska je OK. Dáme si čas na 12:00. Idú všetky obedovať, rozumieš? Mňa to nenapadlo, mňa to až teraz napadlo, že proste... Oni obedujú ryby o 12:00! Veď oni sú neni až tak moc odlišní od ľudí, myslím.
Nie! Tak to je na piču. Namotaj to priebaný, ja tam Čo chcem. chytáš teda na červíka? Hej, na červíka, ja to tam kmasni to tam. Hĺbku jakú dávaš? Metra pol. Jebli je! Nie takto nahadzovať. Meter a pol? Metra pol. Kokot si sa nejak zmenil, nie? Kmasni, kmasni. Kde si to vyčítal, ty kokotko? To som si teraz jebol len tak. Sám OK. si to menil? OK. 17, OK. Lebo, čak, asi testujem, nie? Testujem. Koľko hodín? Máš 8:40. 17 minút. To je easy, to je easy. Necháme to takto. A teraz ticho, teraz ticho. 12 hodín. Idú obedovať. Babi, chytro poďte obedovať. 3 kg chytil, on je jebli, to jak mohol chytiť 3 kg rybu, to sa nedá. 3 kilov? Ja som včera skoro chytil. Skoro. Som videl, že Ja sa som chytil vyťahol včera. 600 gramov, ale s tým, že jak bola v strese, jak som mu ťahal pol hodinu na breh, Myslela to. tak schudla. Hej, schudla, také boje mala, hej, také boje mala. Však aj ja všetky chytám kilové, len oni chudnú. Keď ich vyťahnem, tak majú 200 gramov špiny. 200 gramov Myslela to proste, už tam bola okusávať to. Nevadí, 12 hodín, to je dobre, to je dobre. Čo mám mať za telefón? Samsung nejaký jebli. Takú jebičku. Ticho. Čo ti jebem, si hodil pobytku na zem ten telefón? No, jebol som ho zem. Matej chcel písať nejakej kurve a nešlo mi tomu zamrdol telefón, tak ho hodil o zem. A čo som si mal spraviť? Mal som nervy ako kokot, lebo proste tam bola dohadovačka a nič sa nestalo. Dohadovačka. Tak to išlo do piče, hneď som ho kmasol o zem a vy ste to nespravili. A čo? Ach, boha. Bek si to zajebe. Čo napísal? Nenapíšem mi to, nepoviem mi to. Povedz mi to! Nepoviem mi to. Povedz mi to! To nemáš veľké IQ, by si nevstrebal, ty priebaný. Ty prijebaný, ja to nacúcávam jak špongia. Máš tu príklad. Príklad? Koľko je 5 plus 5 minus 2x5? Teraz sa sústredím na ryby, ja teraz nemôžem. No čo? Bakár! Drž hubu, ty primitív, teraz ticho, 5 plus 5 minus nevrieskaj 2x5. tu, koľko? 5 plus 5 minus 2x5. Ja neviem, ktoré ide popredu, sa mi zdá, že najprv sa musí násobiť 5 plus 5 krát čo? Ja to musím mať napísané, to je na 5 piču. plus 5 No. minus 2x5. Minus 2 krát 5? Ha, tak ja neviem, 0 ty kokot. Ticho buďte. Ty si tupec jak... Drž papulu, ja to nevidím napísané, ja sa teraz sústredím, ja som sa teraz úplne totálne premenil na honého, chápeš? Na rybu. Tak ticho buď. Čo ti jebe? Priebané ryby, chytajte. Poďme, babi, už nemáme od času, babi, chytro. Jeble ste. Na tie mesové guličky išli najviac, za to musím dať mesové guličky. Už je 0, ty kokot. Ja neviem to napísané. Poďme ťa vyhodia z basy, lebo to im pošlem, ty kokot. Že to vieš vyrátať ryby chutiť. Ale 40 to je jebnutý si. Ale kokot. Nechceš nám povedu divákov? Je ty to kokot? 40. Však po pol hodine do piče si to prerátával na telefóne, ty kokot. Bože, ja by som takú najebal ľudí, ale ja vám nechcem Slovensko a Česko pripraviť na najlepšieho streamera, vieš. Jasné, že by som bol potom najlepší ja, ale nestačí byť druhý. Ticho, už to hýbe sa. Že na meter a pol Masne. chytíš maximálne bambusy. Prosím ťa, chmasni ho, ty kurva. Jaký meter a počet mám na 10? Vyjebané muchy. Piča. Že vraj je to 0, píšu ľudia. Čo to je? Že 0, nie 40. Tak som povedal. Je to 5 buď 0 alebo plus 40. Ja neviem už, ktoré ide prvý ty kokot, či sa násobí, či... Ja som bol v škole strašne dávno a Mňa jediné, čo škola naučila, chápete, jak sa dobre dopada na špičky, keď som vyskakoval z okna. Čo ma iné škola naučila? Len to, jak sa dá dopadnúť príjemne z okna na špičky, jak to máte pekne vyprúžiť, aby sa vám nestalo nič s kolenami a s bedrami a s členkom. Nič iné ma škola nenaučila. O čo vám ide, ľudia? Čo mi dávate príklad z matiky? Do školy chodia len sprostí, to si zapamätajte. Ticho? No, chyť ho, prosím ťa, zobni to, ty svíňa. Prečo ho len obžieraš? Tak kurva ho len obžiera, chápeš? Však krát a deleno, ale v tom príklade nebolo deleno. Tam bolo 5 plus 5 minus 2 krát... Ajajaj, tak toto bude bambus jak kokot. Chlapci môj, tak táto ide Poď moja! Prosím! Ty kokot! Ticho! Neverím. Poď! A ona ide, počúvaj ma, prečo mám takého... Ty kokos, ako... Neverím.
Prosím, poď. Toto bude boja kokot. Poď. Poď. To mi nevie... Prosím, ticho buď, ne? Drž piču, Prosím, poď. Prosím, poď. Prosím, poď. Choď do piče. Prosím. Prosím. Tebe isto prišla Ticho! otázka, ty kokot, Ticho! Jak to máš chytať alebo niečo? Ticho. Neverím. Ticho. Ticho. Poď, prosím ťa. Vyťahni. Nie ti ujebem Prosím ťa. Prosím ťa. Choď do piče. Prosím ťa, vyťahni. Kde to šlap? Šlap na tie ruky. Kde to... Ty kočok, on máva, jak napadol. Dedo, prosím. Prosím, vyťahni ho. Dedo. To Ja zabudni. sa ani nehýbem. Prosím. Prosím. Ťahaj ho. Musíš na mňa opatrne do piče. Čakaj, ticho, nech sa kľudni, tá kurva. Možno prestane zametať, to som zvedavý, koľko tu budem mať. Tomu neverím, že ty si na skurveného červíka chytil, čo si ty kokot. Koľko si čakala, aby začala brať? Dlho? Prečo ho nechce vyťahnuť? Čo mňa zabije ako kokot? On sa s ňou hrá. Že tam je tsunami vyvolá, ty kokot. Yes! Woo! Ty si jebnutý? Yes, odvod to! Oh yeah! Normálne o 2 gram. Pozri sa na to. To bola Maťo. Práve si vyčerpal tvoje životné šťastie. A to čo je ty kokot? guys! Podri sa. To normálne, čo ti jebeš, a táto ryba sa nedá ani chytiť, chápeš to? Chlapci, to je pstrúžek. Toto je pstruh? To Ježišu je nejaká Maria, normálne, aký že krásny. trophy, pumpy. No nič, nedelu ťa pozývam na obed. Ja ťa pozývam na obed. Zaplatím, ne? To je náhoda skvělá. Ja chcem vedieť, čo to je za rybu. Krasavec! Táto ryba tam ani nemá... Ježišmarja. Chlapci, vidíš, aké žlté brúško? Ona sa volá Máš, ale to, že si žltobrúšnik. roztopil moju stoličku, tak to je druhá vec. Ako si to počul, som sa kokot, ale videl... Ježiš, to je krásna ryba, kokot. No krásna je, krásna. Ja vypustím tú kurvu. Prečo? Chyť ho. Zober ho. To sú Ja neviem, či táto... Ja neviem, či je za ňu viac expa, keď ju vypustím, alebo si dobre, nechám si ju. Ale dívaj sa, ja ti hovorím, že táto ryba sa nedá ani chytiť. Chápeš? To si normálne nejakú úplnú... Dívaj sa. Chytal si na červíky a dívaj sa. Ona tu nie je ani na výber, tá ryba, čo si chytil, ty skurvenec. Prišla. Toto je náhoda, jak ja Ale videl si, jak som odpadávam. bojoval? Že... Chlapci môj, to je krásne. No nič, dedo bol rybár, to sa nezapre. Ľudia, povedzte mi, čo to bolo za šťastie skurvené. To ste niekedy videli takúto pičovinu? Zatancujme si. Čo ti jebe? Bože, to je krásne. No vidíš, vypínam to, ty kokot. Toto bola skurve, máš to, ako ty ti hovorím, životné šťastie si dal Koľko teraz. hodín? Čo som mal 8 minútiek, ešte som mohol chytiť nejakého kapríka. Máte. Nechcem už. Ja už som v klidku. Nejaká trophy pumpkin, ty kokot, nejaká skurvená dyňová ryba, ty kokot. Krásne. Červeno, modrá, Ja ty som kokot. spokojný, vieš čo, na 250 to malo mať, malo to 3,3, takže... Pozri sa. Chytil 300 gramovú žubrienku proste. 330 chápeš? nič. A bojoval som jak s oným. Bojoval som síce jak z kosatku, ale proste prišla. Chlapci, a ona videli si to? Jak išla? Som to mal nahodené na 8 metrov a tá suka išla normálne na 15 ušla. Aha. Ale starý proste sa najedol. Ja som si tak bojoval 15 Starý sa najedol, žiadny moc, ja už nejde nič stavať ľudia. To stačilo, toto asi stačilo. No Moc poď dáme na nejak kokot. budúce. Nie, moc nejde stavať, moc dáme na Čo nie je budúce. teraz na budúce. Ľudia, hneď som tu. Dobre, chlapci, tešilo ma. Jaký, počúvajte ten hlas, ty si ma udýchaný. Ja som udýchaný ako kokot. Ja som udýchaný, lebo proste ja som sa narobil ako kokot na tej rybe, chápeš? Ja som sa udýchal ako kokot. Čo ti jebe? Tešilo ma a... Čo ty ideš online, nie aj tak? No áno, ja idem online, ja budem na CS-ku, ale... Jak pôjdeš na CS-ku, tak môžeme sa zahrať. Tak to neviem, kamarát. Pôjdem sa naučiť na CS-ku, ak sa hrám. Neviem, kamarát. Pôjdem sa naučiť CS-ku, ak sa hrať chceš. To neviem, či sa dá tak. Bože, ja som tak dobrý. Ja to nechápem. Proste ty tam máš 5 hodín, ja tam mám 45 minút ľudia. Čaute sa.